cez tento projekt máme možnosť pozrieť sa na príbeh mladého dievčaťa a ochorenia a toho, akým spôsobom sa s tým vysporiadava. A vlastne je to, ten príbeh je od začiatku, kedy sa s chorobou vlastne stretne až po okamih vyliečenia a toho, aké to je aj po odchode z nemocnice, adaptovanie sa späť vlastne do života, aký bol predtým. Môže to byť pre divákov, naša Jenny môže byť oddych a zábava, ale zároveň to môže byť aj také malé vnútorné zbilancovanie toho, že ako si žijeme a čo je pre nás dôležité. Samotný tento príbeh bol pre mňa natoľko zaujímavý, že som sa rozhodla, že do toho pôjdem. Pre mňa je nádej neoddeliteľnou súčasťou ako keby akéhokoľvek procesu, kde na konci je nejaký cieľ. Nádej je viera v to, že sa to môže podariť. Myslím si, že to môže byť pre diváka zaujímavé vidieť aj tie priestory, kde tá liečba prebieha. Už len keď sa povie slovo rakovina, tak všetci sa tak ako keby uzatvárajú do seba, klesajú plecia a kútiky ho vysajú. A pretože je to rozhodne je to choroba, ktorú asi málo kto víta s otvorenou náručou. Ja si myslím, že najdôležitejšie asi je vedieť, že sa to dá zvládnuť, aj keď to nie je ľahké. Myslím si, že pri každej chorobe robí strašne veľa psychika. A keď je človek nastavený tak, že to prosto zvládne, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to tak naozaj stane.